Zdravím vás ľudia u takom krátkom videjku, kde vám ukážem jeden server Skyblock, ktorý som začal prednedávnom hrať, samozrejme že dneska. Takže tunak máme spawn, sú truhlice, tu máte info o warpoch a tak. Tak ja som si už aj dom postavil. Ukážem vám ho. Taký maličký. Hrám tu pod iným menom, ale ak chcete, môžete si tu so mnou zahrať. To sú moje veci. Snad vonka tie stromy si nevšímajte, to len drevo ťažím. Tu mám menšiu záhradku. Tu mám výhľadňu a tu mám materiál taký na doľaďovanie a tu mám bloky. Skyblocky ma bavia, tak ak chcete, príďte, niečo zahráme, vyhráme a tak. Máme tu Warp Shop, ktorý je pekný a veľký. No, trošku nám to laguje, trochu viac. Fontána, tu máme farma, sú rozdelené veci farmárske, tu máme, čo to je, bloky, vo fontáne, tunak, čo je veci, potom tam máme ešte náradie, tam sú krompáče a tak. Veci na kopanie, ťaženie. Ďalej tu máme Warp Nice Shop. Ale to je ono to isté proste. Neviem, čo to je za Warp. A je tu potom Warp Nether, Warp Ender, čo to nejde, Warp Ender, Bože, mám takú novú klávesnicu, že s ňou neviem písať. Takže takto to tu vyzerá, vlak to tu behá a XP sa. To je pre dneska asi všetko, to som vám len taký úvod na server, kde by ste si mohli so mnou zahrať, kde teraz budem hrávať častejšie, keď sa nudím. Ak chcete, príďte, ak nie, tak ani video nepozerajte. Tak ja sa s vami lúčim, čaute.